Čaute ľudia, takže toto je taký odkaz nie len pre všetkých ľudí, ale hlavne pre mojich ľudí, ktorí idú podľa mňa, ktorí sa stravujú a menia svoju postavu k lepšiemu. Ľudia, ako riešiť štedrovečernú večeru a tak ďalej, celkovo Vianoce. Takže, keď proste máš nastavené nejaké jedlo, ješ 2, 3, 4 porcie, tak proste vynecháš to jedlo a dá si normálne jedlo, čo navarí tvoja žena doma. Keď budete robiť žízek, kapustnicu, šalát, tak vynecháš to jedlo, čo máš odo mňa dané, alebo čo papkáš, hej, a normálne si to dáš, proste to, čo sa robí na Vianoce, hej. Už takí blázni nisme, nič nám neujde, hej, proste aj keď tie výsledky potom nebudú až také, ale určite proste pôjdeš ďalej. Vždycky je základ to, čo robí za celý rok a nie konkrétne za 2-3 dní. Takže kľudne na štedrý večer takto a na Silvestra stejne. Proste vynecháš to jedlo, čo máš odo mňa, alebo čo si dávaš a dá si tú večeru a ešte kľudne jedno jedlo k tomu, dajme tomu, alebo iné jedlo mimo. Takže len to môj odkaz. Pekný deň, ja si idem dať cold drink, lebo dačo ma drží. Ľudia, držte sa, makáme ďalej. Čaute ľudia.